vítejte u nového videa. Jdeme si postavit takovou jednoduchou bejsku, takže začneme tím, že si urobíme outline, kterou mám nachystanou. Mám outline ještě v něj, tak to vykoptě. Tak to postavené, to jsem nechcel urobit. A niečo som natáčal, lenže rodiče mi to celé skazili. Takže začníme teraz tou podlahou. Tu urobíte zo strip oak logou. Tak to postavíte v šachovom paterně. Je hore všetky, ale len takto všetky. A teraz takto do bokov je položíte. A furt budú. A každý bude, hoci nezáleží, kde je zatačka, furt to bude tak. Furt to musí byť takto. Takže niečo takéto nie. Ale takéto. Nice. Teraz si zoberieme oak logy a do každého rohu dáte pilier vysoký 4 blokov. Ešte hore medzi ne urobíte takúto outline. Takto. Nice. Takže máme to. Teraz si zoberete oak logy. A tuto dáte takto, lebo tu budú dvere. Takže to vymením. Wait a second. Nice. Je to. A takto tu pri každom okne necháte miesto aj na okna. Ktoré budeme potom pridávať. Bude to vyzerať nejak takto. OK. Teraz do toho hore dáte blok. Zoberte si schody. Ďom postavíte tu schody. OK, a interiér si tam môžete urobiť hociaký vlastne chcete, takže týmto máme na všetko hotové. Ale pre všetky tie pracovné stanice by som si je dal sem. A ešte okna. A môžete si ten dom aj modifikovať podľa seba, ak chcete. Takže schody nebudú tu, ale napríklad tu. Alebo tu, inie, tu. Môže byť aj takto nad dverami. A na dekoráciu môžete použiť aj. Donútra môžete dať takéto kvetiny. Ešte tomuto poschodiu urobím pár zmien. Napríklad pridám tu dvere. OK. Tuto, zoberte si toto, zoberte si drvené slaby a postavíte je takto do plošiny 3x3. Tuto o jedno vertikálne do rohu. Takto, potom takto urobíte a máte toto. Ešte si zoberte, uložím. Len tu riešime problémy s úložiskom. Ok, chyba je opravená. Teraz si tu dáte fence a teraz kde chcete mať
vchod, to je na vás. Kamo, buď to bude tu, alebo tu. Ale ja to nechávam tu. OK, pokračujeme. Pozeral som tu Jourský svet Kriedový kemp, ale to zašleme na to. Keď tu si môžete dať vlastné veci, aj tú dekoráciu, čo som vám tu ukazoval. Takže ja ešte urobím malé veci. Takže tuto som pridal strechu a lanterny, aby nebola tma. A lanterny dám aj tu. Ak chcete, kľudne si tu dajte napríklad nejaký tento. To jednu z tých vecí, čo som vám ukazoval, kamo. Poďme ďalej. Poschodie vyššie. Skúsime nakopírovať celú túto struktúru, takže vrátim sa tu za chvíľu. OK, stačí dať steniny a okná. Nice. Tu máme takú tú budovu. OK, toto budeme ignorovať. Co tu je? Je to tohle vlastne. A to je ten balkón. No toto. Terasa, ako to mám pomenovať, čo ja viem. Keď teraz tieto miestnosti rozdelíme. To bude jedna veľká. Toto bude ďalšia. A teraz pár malých. Nice. Tuto pridáte koberec, hoci aký sa vám páči, ale ja tu zase vyberiem takýto štýl. Ako to nazývate vy, to je mi jedno. Je mi jedno, ako to nazývam ja. OK. Takže toto bude taká spálňa. Postavím tu spálňu. Posteľ môže byť hociaká. Ja si vyberiem modrú, ale môžete mať hociakú farbu. Keď si stiahnete ešte ten texture pack, čo podľa farby postele tam pridáva ešte paterny, alebo tak, ako sa to volá, čo ja viem. Proste lepšie postele. Ale tak môžete si to urobiť. Moc tu toho na pridanie není. Takže toto tu nechávam. Toto bude kúpeľka. Takže pridám tú spršku. Normálne použitím páky. Ach, to je. Sakra. Poteším na to, je to sprcha. Teraz tu postavím ten basic záchod. Normálny záchod proste. Taký ten basic záchod. Každý dáva kaldren, ale ja tam dám hopper. A ešte železný trapdoor, ktorý musím ako si aktivovať. Jo, ale ako? Jo, ja viem.
toto je na spláchnutie. A zároveň otvára, zatvára ten záchod. Komu otvorený, nech to smrdí. Ale nerobím si srandu. Ok, teraz si tu donesieme vodu. A voda v kaldrine je jakási divná. No, dáte tu kaldren s vodou a vodnou točkou, čo je tripwire. A toto je taká vlastná kúpelka. Pridám tu ešte nejaký koberec. Zasa nemusíte tu pridávať koberec, alebo môžete pridať úplne iný koberec. Alebo replikovať to, čo som tam ja dal. Koberec. Nice. Ok, teraz, počkajte, dajte mi chvíľu. Premýšľam, že či tam mám dať ďalšie poschodie, alebo nie. Ja dám, síce bude to pre mňa väčšie utrpenie to urobiť, ale bude to dobré proste. Nie, tak to musí byť strecha. Normálne. Ak ste trocha pokročili v survivalu, taký domeček si môžete postaviť. Nice. A teraz neviem, kde to postaviť. Dom. A tuto vykopte dieru takto a postavte tu rebrík. Proste rebrík. Nice. A máte tu rebrík na ďalšie a posledné poschodie. Pretože bude vysoká budova. Keď zasa piliere štvorblokové do každého rohu a do každého stredu. A dneska z Bratislavy príde môj brat na návštevu. Teším sa strašne. Ok, teraz tieto outliny. Normálne celý drevený dom, takže odporúčam, a keď je to celý drevený dom, keď ja byť vami, ešte si bereme toto koprové, ako sa to volá? Počkajte, nechajte ma. To proste ten bleskozvod. Kde to je? Bleskozvod. No to vedľa Endrodu. Ten bleskozvod si dajte ďalej od domu. No, keď je to celý drvený dom, udrie tam blesk a bude celé horieť. A to nechce nikto. By mu horel dom. Keď teraz postavte steny s oknami. Pridáme okienka. OK. A videa, ktoré potom uploadnem na YouTube, vymažem, aby tam bolo miesto na ďalšie videa, ktoré uploadnem, vymažem, bude tam na ďalšie.
Tak toto robím. Miesto na videa mám tak 4 giga. A keď môj tablet má len... What the fuck? Nechápem, čo sa tu deje. Idem späť, vidíte, je to taká... Lenže tuto v rohu, kde je tento vchod, tu rozbijete jednu stenu, ale to hore nie. Stejně tohle. A tam hore urobíme, dáme slabý. Bude to malý balkónek. Keď sú tam slabí, tak to musíte dať toto, aby to vypadalo nejako. Tu potom dáte ploty. Normálne tu dáte vchod. A toto bude taká, že obývačka. A keď je to na ven. Tu dáte dvere. Prakticky normálne, nie? A toto bude obývačka. Nechajte ma. Vy tuto buď môžete mať okno, alebo nemusíte ho mať. Ale ja postavím tohle. Chcem si tu pridať telku s obrazov. A vrátim sa, keď tu bude dekorácia hotová. Takýto gauč si môžete postaviť aj z postele. A keď je postavený z postele, no môžete aj spať, vám to ukážem. Normálne, môžete tu spať. Nice. A teraz... Však som sa... Ja som... dal, že nemôže sa meniť čas. A čo sa mi to laglo? OK. Pre televíziu si tu takto dáte schody. A neviem, prečo mi tá hra laguje. Asi keď hrám a zároveň natáčam to. Nice. Čo mi dovolte skúsiť. Áno, je to možné. Môžete si dať pred obraz ešte toto. Obraz nemá hitbox, je to entita. Ale napríklad aj ten frame to nejde už. V Bedrocku to nejde. Vidíte, nemožné. Škoda. Ale toto ide. To je tak trocha. Niečo prevrátim screen. Náš. Taká nice obývačka. Tu vám postavím. Namiesto tých dirt blokov by ste tam mohli dať aj moss blok. Príklad, keď si stavate v biomoch, kde je tá trava hnusná. Je tá trava tak hnusná. A tak si to môžete dať moss bloky. Tie sa nemenia oproti biomu, v ktorom ste. 20 minútové video len o tom, ako keď sa ma stavam. Koho to má baviť? No mňa áno. A zále si tu dám. Zoberete si tohle. OK, a postavíte tú strechu. Ne, toto není finálna strecha.
musím ísť cez porok. Zasa. Zase je tu Tomáko v rohu. Som dával lanterny, jasne. Nie. Ale musia tu byť, takže aj tu pôjdu. A lanterny dám aj sem. Aj do kúpelky. To dám tiež lanterny. Či na správnom mieste je. Tu dám lanterny a tu tiež na bok. Nice. OK, tu si môžete dať armor stand s armorom. Napríklad. Takého tam aj dám. A môžete mu dať meč do ruky napríklad. Bokromp, neviem, hoci čo chcete. Tam by som si odložil armor stand. Hoci tu vás môže takto chillovať, alebo mať nejaké pózy, ktoré meníte, keď dáte shiftom. Ale tak sa ti podáva meč. Nice. OK, robíme ešte nejaké veci. Môžeme ísť ven. Tam hore si môžete dať trapdoor, ale som tam nedával trapdoor. A hovoril som, že tuto by ste si mohli nadizajnovať vlastné, ale vám to ukážem, ako by to mohlo vyzerať. Ten váš dizajn toho. Čo tam potrebujem? Touhle a stone cutter.